Príjemný podvečer, začíname Fokus zdravie. Prelievanie a škrkanie v črevách, nafukovanie, bolestivé vyprázdňovanie stolice, hnačka alebo naopak zápcha. To všetko sú príznaky ochorenia s názvom syndrom dráždivého hrubého čreva. Najčastejším spúšťačom týchto problémov je stres, no príčinou môžu byť aj infekčné črevné choroby či dlhodobá antibiotická liečba. Ako s týmito nepríjemnosťami zabojovať, nám už dnes prezradia naši hostia v štúdiu. Povieme si o všetkých rôznych symptómoch i o spúšťacích mechanizmoch tohto ochorenia, o diagnostike, o režimovej a medikamentóznej liečbe, ale samozrejme aj o tom, ako predísť týmto problémom, a teda o prevencii vzniku syndrómu dráždivého čreva. Na úvod si pozrime prvú reportáž. Syndróm dráždivého čreva je časté ochorenie, no vo väčšine prípadov sa mnohí pacienti o problémoch s ním spojených hanbia hovoriť. Medzi také základné príznaky patria predovšetkým bolesti brucha a to, čo je také najzávažnejšie, čo trápi tých našich pacientov, sú predovšetkým hnačky, niekedy zápchy, také nafúkovanie, taký diskomfort, napínanie toho brucha, sťažená defekácia a taký urgentný pocit na stolicu. Samotná diagnostika ochorenia je niekedy náročná. Než povieme pacientov, že áno, ide o funkčné ochorenie čreva, je nevyhnutné vylúčiť všetky iné závažné ochorenia. Predovšetkým sa sústreďujeme, teda musíme samozrejme vylúčiť onkologické ochorenia, ale niektoré napríklad zápalové ochorenia čreva, celiakia, teda vylúčiť všetky organické príčiny, ktoré by mohli teda imitovať aj tieto ochorenia. Častokrát sa niekedy aj spájajú tieto ochorenia, že máme aj organickú príčinu, ale zároveň máme aj teda funkčný príznak. Musíme to teda oddeliť. Mnohí toto ochorenie dobre poznajú.